Ano. Dobrý den. Ahoj. Na čo sú tie vreckovky? Sú pre tých, čo sa tu rozrevú? Takže ty si Marko, ja som Miloš, ahoj, pokojne mi tykaj. A áno, máš pravdu, dokonca si myslím, že je úplne normálne, ak sa tu u mňa niekto rozplače. No tak ich normálne schovaj, lebo my ich potrebovať nebudeme. Mňa nerozložíš. Ja som plakal naposledy pred 15 rokmi. Pred 15 rokmi, to je dosť špecifické. Čo sa stalo pred 15 rokmi, keď si plakal naposledy? To som povedal len tak. Aha, len tak. Dobre, Marko, predtým ako začneme, chcem sa spýtať, aké máš od našej spoločnej terapie očakávania? Aké sú tvoje predstavy? Predstavy? Normálne, začneš nejakou technikou doktora Freuda. Á, takže psychoanalýza. Si fanúšik doktora Freuda? A však to je furt to isté. Na nič nové ste neprišli. Budeš sa ma pýtať na moje detstvo, potom či ma niekto sexuálne nezneužíval, na môjho otca, či bola mama šlapka, z toho robíme závery a je to hotovo. Môžem ísť? A bola? Bola tvoja mama šlapka? To som tiež povedal len tak. Len tak? Marko, ako fanúšik doktora Freuda určite vieš, že nič nehovoríme len tak. Freud dokonca tvrdí, že aj keď sa preriekneme, hovorí za nás naše podvedomie. Takže ak si myslíš, že tvoja matka bola šlapka, možno to podvedome prenášaš aj na iné ženy. Tiež si o nich myslíš, že sú šlapky a podľa toho sa k ním aj správaš. Násilne a bez úcty. Moja otázka teda znie, je tvoje správanie iba pomstou voči tvojej matke? Vreckovku? Choď do riti. S tebou sa o svojich sračkách baviť nebudem. Okej. Okay. Holinka. Holinka moje. Napíte sa, pán Srnčík. Tak, super. Ak budete ešte smedný, tak povedzte, dobre? Ďakujem. Aká si krásna. A omladnutá, no. Krásna. Povedz, máš ma ešte rada? Samozrejme, inak by som sa tak nestarala, nie? No, tak mi daj pusu. Jasné, ale najprv si treba oddychnúť. Dobre? A mne? Mne dáš pusu? Nemôžem sa dočkať, kedy nám skončí služba. Ani nehovor. Čo je? Si v pohode? Hej, čo robíš, Marko? Upokoj sa, čo ti je? Pozri sa na mňa. Podaj mi tú vodu. Ako tak na teba pozerám, Marko, zdá sa mi, že sa o tých sračkách potrebuješ porozprávať. Nie. Ja som si už oddychol. Vodu si dajte. Vodu.